Švárni Slovania, prekrásne Slovanky, moje meno je King Julien Moto a stojím tu s Hondou CL500, krásnym novým scramblerom, ktorý som testoval celý týždeň. Bolo to zábavné, bolo to dobrodružné, teraz to bude smutné, pretože ju musím vrátiť, ale ešte predtým si samozrejme celú moju skúsenosť poďme zrekapitulovať. Dalo by sa povedať, že 2023 bol pre Hondu rokom renesancie, a to okrem iného aj vďaka novej Honde CL500. Tá sa nesie v duchu bohatého retro štýlu, inšpirovaného modelmi CL zo 60. a 70. rokov, a podľa slov Hondy je to stroj, ktorý kladie dôraz na štýl a individualizáciu, čím by mal primárne zaujať mladého jazdca. Ako správny scrambler by navyše mal mať všestranné využitie, od náročnej mestskej premávky až po ľahší terén či dlhé víkendové výlety. Jednoduchý, súrový a odolný, tieto tri vlastnosti majú najlepšie vystihovať nový prírastok do hondiackého portfólia. Poďme si však povedať, čo to všetko znamená pre majiteľa v realite a aký život môže očakávať s touto sympatickou mašinkou. Telo novej CL500 disponuje pohotovostnou hmotnosťou 192 kg a je poháňané radovým dvojvalcovým motorom so zdvihovým objemom 471 cm3. Tento agregát dosahuje maximálny výkon 34,4 kW pri 8500 otáčkach za minútu a maximálny krútiaci moment 43,4 Nm pri 6250 otáčkach za minútu, čím je vhodný pre držiteľov vodičského oprávnenia A2 a znie konkrétne takto. Tento mimoriadne obľúbený a odolný motor si svoju povesť získal v modeloch radu Honda CB a CBR 500 a CMX 500 Rebel. V prípade CL500 boli revidované mapy systému elektronického vstrekovania paliva a nové je aj usporiadanie nasávacích a výfukových kanálov. Špecificky pre CL je tento motor vybavený unikátnym nastavením elektronickej riadiacej jednotky s krátkym koncovým prevodom, čo by malo byť zárukou dynamickej akcelerácie nielen pri rozjazdoch, ale aj pri jazde na ľubovoľný rýchlostný stupeň. Pri návrhu podvozka bolo cieľom vytvoriť ľahké a citlivé riadenie s odpružením, ktoré dokáže efektívne pohlcovať nárazy. Vpredu ho tvorí 41 mm teleskopická vidlica so zdvihom 150 mm, ktorá je vybavená klasickými čiernymi manžetami. Tie okrem štýlového vzhľadu chránia ramena vidlice a upchávky pred prachom a poškodením. Dva zadné tlmiče so zdvihom 145 mm umožňujú nastaviť predpätie pružiny v 5 stupňoch. Čo sa brzdového systému týka, dvojpiestový strmeň sa vpredu prostredníctvom sintrovaných doštičiek zakusuje do samostatného 310 mm plávajúceho kotúča a vzadu nájdeme 240 mm kotúč s jednopiestovým strmeňom. Stroj je vybavený 19-palcovým kolesom vpredu a 17-palcovým kolesom vzadu, čím je zaistená optimálnejšia priľnavosť a ovládateľnosť v rôznych typoch terénu. Z továrne nám prichádza obutý v pneumatikách Dunlop Mixstores s hlbokým vzorom. Zaoblená palivová nádrž má kapacitu 12 litrov a podľa oficiálnych technických parametrov by motorka mala byť schopná dosiahnuť priemernú spotrebu paliva 3,6 litra na 100 km, čo znamená potenciálny dojazd vyše 300 km. Elektronický balíček je relatívne skromný a obsahuje najmä to najnutnejšie. Dvojkanálový systém ABS, ktorý má byť taktiež optimalizovaný do rôznorodého terénu, kompletné LED osvetlenie, jednoduchý LCD prístrojový panel a zabezpečovací systém HISS. Na záver predstavenia by som už len dodal, že nová CL500 prichádza v 4 farebných prevedeniach, na ktoré sa práve pozeráte. S mojou výškou 1,77 m nemám s rozmermi tejto motorky najmenší problém.
Sedadlo je umiestnené vo výške 790 mm, čo dovoluje väčšine jazdcov dosiahnuť na zem celou plochou oboch nôh a dodáva príjemný pocit istoty. Toto prirodzene ocenia najmä začiatočníci. Čo sa samotnej jazdnej pozície týka, osobne som si na ňu musel zvyknúť a prvé 2 dni som hľadal polohu, ktorá mi vyhovuje. Toto je asi najzvláštnejší setup, aký som kedy zažil. Hovorí mi to, že je to pohodlné, mám sa cítiť pohodlne, som pekne vystretý všetko, ale zároveň tie ruky mám tak vysoko, že sa nedokážem cítiť pohodlne. Riadidlá sú totiž na môj vkus posadené približne o 4 cm vyššie, ako by som chcel, a ruky mi tak na nich visia v neprirodzenom uhle, z ktorého ma spočiatku už po prvých 20 minútach začali bolieť ramená. Nakoniec sme si však sebe našli cestu. Pochopil som, že keď sa telom navážim mierne dozadu a zavesím sa na rajdy do vystretých rúk, môj diskomfort sa dá celkom efektívne eliminovať. Okrem toho sú však rajdy dosť široké na to, aby poskytovali skvelý pocit stability a kontroly, sedadlo je komfortné aj na niekoľkohodinovú jazdu a s umiestnením stupačiek taktiež nemám najmenší problém. Čo sa ergonomie tlačidiel týka, pri takejto jednoduchej a priamočiarnej mašine opäť nie je čo vytknúť. Len drobný dotaz. Ak presedlávate na Hondu, musíte si zvyknúť na obrátenú polohu klaxónu a smeroviek a je možné, že prvých pár dní budete pri zmene smeru nechcene trúbiť. 6-stupňová prevodovka má byť navrhnutá k hladkému chodu a ľahkému radeniu, k čomu má prispievať aj trecia spojka. Moja osobná skúsenosť sa bohužiaľ mierne líši od týchto očakávaní a spojka mi spočiatku dokázala efektívne strpčovať život. Čo sa mi páčilo najmenej, respektíve čo ma otravovalo najviac počas tohto týždňa, bola spojka. Páčka spojky zabera tak strašne vysoko, že som musel robiť prstovú jogu naozaj každý jeden krát. A už keď som si myslel, že je to 100% pustené, tak motorka stále vrešťala a stále som zistil, že tak úplne ešte nezabrala, až zaujímavé. A zase na druhej strane, aby som úplne prerušil to spojenie medzi motorom a kolesami, som vždy tú spojku musel zmačknúť úplne na doraz všetkými prstami, takže tu neexistovalo takéto moje obľúbené, že 2 prstíky na spojke a pracujem si s tým. Nie, na CL-ku musíš ísť all in. Je však nutné dodať, že cenovka novej CL je tak výhodná, že za ušetrené peniaze si hravo môžete zaobstarať nastaviteľné páčky a bam, problém je vyriešený. Komfort jazdca je však len jedným hodnotiacim kritériom a určite vás zaujíma, ako sa na CL-ke budú cítiť tie zástupy pasažierok alebo pasažierov, ktoré na ňu zbalíte. Moja šarmantná Ladvinka si veru veľmi pochvalovala. Skús nám zhrnúť, ako sa ti jazdilo dnes počas celodenného výletu. Takže ako spolujazdcovi sa mi veľmi dobre sedí na tom obrovskom, širokom a mekučkom koženom sedadle. Je to koža však? Asi hej. Dobre. Ale jediné, čo mi tam tak chýba, čo by som si vedela predstaviť, je držiaky vzadu. Lebo mám trošku ďalej tú nádrž na ruky, keď sa chcem pri brzdení chytiť. Je trošku ďalej, musím sa trošku načiahnuť, takže využila by som ten zadný držiak. Ale inak sa mi výborne sedelo a cestovalo. Čo sa týka podvozku, nejaké nerovnosti tam boli na ceste, aj sme išli cez nejaký štrk a tak ďalej, takže ako si sa cítila v týchto situáciách? Mám teda taký laický pocit, že to je také... Že tak hompáľa, že? Áno, pri tých nerovnostiach sa to tak hompáľa. A možno až moc, ale zasa nie je to nič rušivé alebo nejaké nepríjemné. Mala si pocit, že motorka sa trápi a že neťahá? Nie, určite nie. Aj zvuk sa mi snak strašne páči, zvuk je krásny. To je všetko? To je všetko. Ďakujem pekne. A ja. Spomínané postranné držadlá by sa však hodili aj mne, a to najmä pri manuálnom manévrovaní s motorkou. Tak toto je sranda, keď to chcem vyparkovať, tak to musím takto chytiť za sedadlo. V podstate nemá tu žiadny držiak, ale teda nie je ju moc za čo chytiť. Ksi. To je ďalšia vec. Keď zatváram stojan, tak automaticky proste zakopnem o stupačku a takisto keď sa s tou motorkou hýbem, tak mám tendenciu do tej stupačky narážať. To je zvláštne. Ale keď už sme pri tom, vďaka nízkej hmotnosti a hlavne výborne vyváženému podvozku sú manuálne úkony ako vyparkovanie extrémne jednoduché. V závere tejto kapitoly už len spomeniem 2 finálne postrehy. Prvým je, že pri väčšom náklade s 2 osobami v sedle motor prirodzene mierne zlenivie, čo však cítiť najmä pri rozbiehaní od nuly. Okrem toho ponúka v skutku veľmi dobrý výkon.
Finálnou pikoškou je, že zamykanie kormidla sa nachádza na protilahlej strane od zapaľovania, čo je síce vtipné, ale nie je veľmi praktické riešenie. Ako sme si už povedali, elektronický balíček tohto sympatického scramblera je naozaj okresaný na nevyhnutné minimum. Jednoduchý LCD displej, na ktorom mimochodom nenájdeme ani len otáčkomer, je prevzatý z modelu Rebel 500 a na takúto jednoduchú a surovú motorku je podľa mňa dostačujúci. K dispozícii ponúka ukazovateľ rýchlosti, 2 denné počítadlá, ukazovateľ množstva paliva a spotreby, hodiny, ukazovateľ zaradeného rýchlostného stupňa a indikátor preradenia na vyšší rýchlostný stupeň. Okrem toho, LED-kové osvetlenie funguje na výbornú za akýchkoľvek svetelných podmienok a výkonný predný svetlomet pri nočnej jazde krásne osvetlí celú cestu. Za zmienku ešte stojí aj funkcia výstražného osvetlenia, ktorá sa spustí pri tvrdom núdzovom brzdení. Už samotná definícia scramblera poukazuje na motocykel, ktorý zaručuje určitú všestrannosť a myslím si, že počas môjho týždňového testu sa mi to u CL-ka podarilo potvrdiť. Začneme mestom, do ktorého je ako stvorené. Motor ponúka dostatok výkonu aj krútiaceho momentu na to, aby ste hravo zvládli predbiehanie v rámci legálneho limitu a takisto máte šancu vyhrať väčšinu závodov na semaforoch. No, teraz si pozrieme, aký to má motor, či sa vôbec oplatí predierať. Že by som trhol Hornet, akože to som išiel úplne v pohode, úplne kľudne. No každopádne, odpich to má fajn. Skúšame si tu podpredbiehať trošku. Aj túto si popredbiehame. A pri takýchto mestských rýchlostiach to má tú silu úplne do pohodičky. Na predieranie premávkou je motorka dostatočne kompaktná a takisto je výborne manévrovateľná vďaka príjemne vyladenému podvozku. Diaľničnú jazdu som si však užíval podstatne menej. No samozrejme bez nejakého veterného štítu alebo bez nejakej prednej masky. Tu nemám ochranu proti vetru žiadnu, takže dostávam plný náraz. No a takto pri rýchlosti okolo tých 130 km za hodinu. Neviem, aké sú otáčky, lebo nevidím tu otáčkomer, ale začínam cítiť vibrácie v stúpačkách a takisto od spodu, čo teda nie je vyslovene príjemné. A na druhej strane v spätných zrkadlách nevnímam takmer žiadnu vibráciu. Naozaj vidím všetko pekne, čisto za sebou, čo je veľmi fajn. Hovorím, na tej diaľnici pri tých 130 km za hodinu už tie vibrácie sú konštantné a nepríjemné. Takže na diaľnicu to veľmi nie je, ale však to sme vedeli. Ale na to, na čo to je, myslím, že poslúži vynikajúco. Problém s veternou ochranou by sa však dal hravo napraviť. Čo CL500 jednoznačne pridáva na všestrannosti je množstvo doplnkovej výbavy, ktorá je k dispozícii či už v originálnom príslušenstve alebo aftermarket. Motorku si tak majiteľ vie hravo individualizovať na cestovanie, a to napríklad spomínaným veterným plexi, deflektormi, 12V USB zásuvkou alebo batožinou v podobe bočnej brašne či horného kufra. Okrem mestského života tak CL500 vie byť skvelým spoločníkom aj na každodenné dochádzanie medzi mestami do práce alebo celodenné výlety, a to kľudne aj vo dvojici. Vedel by som si na nej dokonca predstaviť aj viacdňový dobrodružný motovýlet, aj keď diaľnici by som sa radšej v každom prípade vyhýbal. Do rýchlosti približne 100 km za hodinu sa totiž motorke nedá absolútne nič vytknúť a jazda je čistým pôžitkom. Ďalším plusom k praktickosti, ako aj celkovému komfortu vašej peňaženky, je spotreba. No jeden príjemný fakt je, že som celý deň v podstate s prestávkami jazdil do práce, z práce, niečo vybaviť, na večeru pracovnú, všetko som poriešil a ukazovateľ paliva mi stále ukazuje plnú nádrž. No dobre, spravili sme zatiaľ 30 km, zhruba 27,4 podľa počítadla. A no vravím, stále plné, paráda. Táto vec proste, ona nie je nič. Je to veľmi dietná motorka.
CL-ko akoby žilo z lásky. Na jednu plnú nádrž som dokázal bez akéhokoľvek obmedzovania prejsť vyše 270 km a tak môžeme predpokladať, že hondiacka špecková spotreba naozaj nezavádza. Je veľmi príjemné, že napriek útlej nádrži nemusím stáť na každej druhej benzínovej pumpe. Na našich víkendových potulkách sme si užili aj ľahký offroad v scrambler štýle na poľných cestách. Samozrejme však nemohla chýbať ani pravidelná drsnejšia offroad výzva. Vážení Slovania, nádherné Slovanky, vítajte pri našej tradičnej offroad výzve na Zlatých pieskoch. Tak v prvom rade budeme to musieť okamžite kopnúť do dvojky, pretože jednotka je na tejto motorke naozaj len na rozbiehanie. V druhom rade dúfam, že sa to nezvrhne, lebo tu vidím nejakých podivných ľudí. Ono scrambler by sa mal vedieť popasovať aj so štrkom, prípadne s blatom. Je to motorka, ktorá by mala byť naozaj všestranná, do všestranných podmienok. Všetko nasvedčuje tomu, že CL-ko to zvláda úplne vynikajúco. Má aj dostatočný zdvih teda od zeme tento podvozok, takže mne sa s tým ide dosť výborne. Oveľa lepšie ako som čakal. Gumy to zvládajú perfektne. Ja mám pocit naozaj dobrej istoty. Keby bola moja a keby som bol bohatý, tak by som sa na nej vedel dobre vyšantiť v takomto prostredí. No ja si myslím, že to zvládla na výbornú. Honda CL500 oficiálne prešla našou offroad výzvou. Okrem offroadu som si nechcene užil aj veľmi mokrú jazdu a môžem s istotou konštatovať, že továrenské pneumatiky od Dunlopu nezaváhali v žiadnej situácii ani len náznakom. Jediný komponent, ktorý ma úplne nepresvedčil, je predná brzda. Osobne by som ocenil viac brzdnej sily, hlavne na scramblerovi, určenom na zábavu a teda aj svižnú športovú jazdu. Brzda rozhodne nie je príšerná alebo nebezpečne slabá, ale musel som si pripomínať, že si nemôžem dovoliť toľko ako s inými modelmi vyzbrojenými 2 kotúčmi. S pasažierom za chrbtom a plne naloženou motorkou by som teda odporúčal byť naozaj opatrný a brzdné vlastnosti si najskôr riadne odskúšať. Na záver by som k téme praktickosti ešte dodal, že ako poctivý naháč je CL500 praktická aj na bežnú údržbu. Napríklad takú výmenu oleja si majiteľ vie ľahko spraviť sám, bez toho aby najskôr musel rozobrať polovicu motorky. Veľa z toho, čo som už spomínal, naznačuje silný element zábavy. Mimoriadne obľúbený radový dvojvalcový motor si svoju povesť samozrejme získal zaslúžene a v tomto kompaktnom tele ponúka naozaj výborný zážitok z dynamickej jazdy. Mňa tieto hondiacké 500-kové motory proste bavia. A viem, že to nie je najsilnejšia motorka, ale ja neviem, ako celok sa mi to veľmi páči. A môže si aj relatívne neskúsený jazdec trošku uletieť a tá mašina ho za to nevytrestá. Čo ma však opäť extrémne bavilo, je správanie motorky v zákrutách. Na ceste totiž CL-ko sedí úplne dokonale. Hladkému prejazdu zákrutov pomáha aj ľahučký plyn, ako je koniec koncov už u Hondy štandardom, a keď v tomto prípade by mu bolo treba mierne doladiť vôľu, aby začal zaberať trošku skôr. V neposlednom rade patria k dôležitým prvkom zábavy aj dizajn a štýl, v ktorých tento šikovný scrambler absolútne boduje. Aj keď mnohé komponenty už poznáme z Rebela, CL-ko je dosť iné na to, aby dokázalo úprimne nadchnúť. Navyše, Honda sa v jeho prípade sústredila na bohaté možnosti individualizácie a tak si jazdec môže naozaj uletieť na rôznych dizajnových doplnkoch, ktoré reálne spravia zo základného modelu vizuálne inú motorku. Toto je obrovským plusom nielen pre mladých jazdcov, ale pre každého, kto má zmysel pre štýl a osobitný charakter.
Zefektívňovanie výroby s dielaním čo najvyššieho percenta komponentov naprieč modelmi je stratégia, ktorá má jednoznačne pozitívny vplyv na kvalitu a spoľahlivosť, ako aj finálnu cenovku. Honda už tradične nesklamala a počas nášho týždňového spolunažívania som na mojom testovacom subjekte nenašiel jediný fyzický nedostatok. Všetko do seba perfektne zapadá, nič nepôsobí prehnane plastovo, nič sa neohýba ani nekýve a nič nevyzerá príliš krehko. Bravo, milá Honda. A teraz je už čas povedať si, pre koho je táto motorka správnou voľbou a kto by sa mal radšej rozhľadnúť po iných alternatívach. Ja by som ju jednoznačne odporúčal začiatočníkovi, lebo je už dosť silná na to, aby sa s ňou nenudil po 2 mesiacoch a zároveň nie je tak agresívna, aby človeka vystrašila. Takže naozaj pobáda skôr k tomu, aby sa človek trochu prekonával, aby sa zdokonaloval a nevystraší. To je perfektné. Ak žiješ v meste, je to jednak skladné, je to úzke, zmestí sa to hocikam aj v premávke. Skôr by som to videl ako mestský bike, jednoznačne. Ale keď som vyrazil do Rakúska a jazdil som po starých cestách, to znamená 100 km za hodinu maximálka, tak to bolo úplne úžasné. Naozaj perfektný zážitok. Zabával som sa, krúžoval som si v pohodičke, nikam som sa neponáhľal a vtedy si vieš túto motorku užiť ešte viac. Komu by som ju ešte odporúčal? Kľudne aj nejakému staršiemu jazdcovi, ktorý sa po rokoch vrácia k jazdeniu, chcel by niečo, čo je proste old school, niečo, čo musí reálne jazdiť, nie niečo, čo jazdí za ňo. Takýto scrambler je úplne vynikajúca voľba. Zároveň aj dizajnovo je táto motorka tak krásne zmáknutá, že dostal som veľa komplimentov a to je vec, ktorá prispieva samozrejme k tomu elementu zábavy. Keď sa človek spokojne vezie a ešte ho ľudia aj obdivujú, no je paráda. A teraz komu by som ju neodporúčal? Neodporúčal by som ju jazdcovi, ktorý je primárne cestovateľ, chce tráviť veľa času na dlhých tripoch s plne naloženou motorkou alebo prípadne aj s ladvinkou. Tam už je potom trochu cítiť, že táto motorka postráda ten výkon, ktorý by potrebovala. A druhá vec je tu možnosť primontovať si aj cestovnú brašňu, ale iba na jednu stranu, pretože na druhej strane je výfuk. Takže aj tie možnosti úložného priestoru sú tým pádom obmedzené. To je cena za ten krásny dizajn a za ten štýl. No a myslím si, že to bude asi aj všetko. To najhlavnejšie sme si povedali. Jazdite prosím opatrne, dobre sa o seba starajte a uvidíme sa pri ďalšom videu. V jednoduchosti je krása a v prípade nového scramblera od Hondy to platí dvojnásobne. Tento malý zábavný nezbedník mi bude veľmi chýbať, čo je určite dobrou vizitkou. A to je už všetko k dnešnému hodnoteniu. Prosím, nezabudnite dať like, ak sa vám video páčilo a kľudne mi hoďte do komentu, ktoré modely by ste tu ešte radi videli. Ďakujem za pozornosť, čau.